Ja sa snažím v mojich videách pôsobiť veľmi pozitívne a byť veľmi vždy dobre naladený a ľuďom predať tak takú tú energiu. Ja som mal vlastne iba 17 rokov, keď som prvýkrát začal natáčať videá na YouTube. A pre mňa to vtedy bola absolútne neznáma. Ja som nerozumel tomu, že prečo niekto vôbec pozerá a trávi tým čas. No a bola to práve moja jedna veľmi dobrá kamarátka zo strednej školy, s ktorou sme spolu študovali, ktorá mi vždy hovorila, že Beňo, ale ty by si to mohol vyskúšať, pretože všetky tie predmety ako strihanie a kamera, toto ti veľmi ide. A ja, že OK, však prečo nie? Naozaj ma to bavilo. Na strednej som si všimla, že je veľmi dobrý v mediálnych predmetoch, kde sme mali robiť nejaké výstupy pred kamerou alebo strihy videí. A preto som mu vlastne navrhla, nech aj on sám skúsi nejaké video natočiť a následne ho nahrať na YouTube, keďže ja sama som veľkým YouTubeovým fanúšikom. Na začiatku vôbec nebola nejaká wow, pozitívna odozva. Skôr by som povedal, že veľa mojich spolužiakov a ľudí z okolia mi práve že hovorila, a ty si nemyslíš, že naozaj niekedy budeš slávny na YouTube, však sa pozri na seba, alebo mi ešte došli a povedali mi, že dal som ti na všetky videá dislike, aby si nemyslel o sebe. A ja, že OK. Ale aj napriek tomuto sa to dostalo až k prvej 50-ke. A tá prvá 50-ka to bol taký môj milník, že wow, toto keď raz ja budem mať, tak to bude super. A potom som sa dostal k 100-ke, tak to už bola gigaparty pre mňa. No a potom som sa nejako dostal až k 1000-ke. A 1000-ka teda stále nie je veľa. A potom sa mi podarilo dostať sa do odporúčaných, a to je taký rebríček. No a vtedy mi prišlo asi, 1000 ľudí denne. No a dneska som tu a mám 5000 a keď si to porovnám, že som chcel mať 50 a mám 5000, tak stále tomu nedokážem uveriť. A som za to fakt vďačný a ešte lepšie je fakt sa reálne stretnúť na nejakom meetingu alebo na ulici s mojimi fanúšikmi, ktorí mi fakt povedia, že má to zmysel, veľa mi to pomohlo, dalo mi to pozitívnu náladu alebo ma to inšpirovalo, takže toto je fakt to úžasné na tom. Spočiatku natáčal svoje videá sám, ale postupom času som si všimla, že do nich čoraz častejšie volal spolužiakov alebo kamarátov, vďaka ktorým boli tie videá zaujímavejšie a zábavnejšie. No a sama som bola súčasťou mnohých z nich, ale najobľúbenejšie je asi Filmy versus realita, ktoré sme natáčali u neho doma. Ježiš, sklapni, už bože môj, do riti zase. A do okolností som si ho včera tak spätne pozrela a je vidno, že aj s odstupom času Beňa stále humor neopúšťa. No a ja som vlastne začala rozmýšľať čoraz častejšie, že ako tú jeho tvorbu okoreniť, čím ju nejakým spôsobom obzvláštniť. A tak som mu navrhla, nech začne natáčať content, ktorý sa týka aj inak orientovaných ľudí. A tento nápad sa v konečnom dôsledku ukázal ako veľmi dobrý, pretože táto séria alebo tento typ videí je u neho na kanále asi zatiaľ najpopulárnejší. Tak som ja začal robiť vlastne LGBT videá. Chcel som ľuďom nejako pomôcť a chcel som im ukázať, že tak ako to robím ja, je to v poriadku a ľudia to akceptujú a tým pádom, že sa nemajú čoho báť, chcel som ich nejako povzbudiť. A to sa mi veľmi vyplatilo, lebo aj na základe toho ma spoznala Ananas. Neviem prečo usúdila, že moje videá za to stoja. Dala mi šancu a pozvala ma na fans meetingy. Fans meetingy je také tour meetingov so svojimi fanúšikmi, rôznych youtuberov, po celom Slovensku cez leto. Začiatkom prázdnin sme sa s ďalšími 3 youtubermi rozhodovali, že koho pozveme na naše fans meetingy. A ja som povedal, že zoberieme Bena, pretože Ben, keď som si pozrel jeho videá, mali nejakú logiku, mali super obsah. No a to stretávanie s fanúšikmi je úžasné. Keď si uvedomíte, že za tými číslami sú reálni ľudia, reálne príbehy, ktorým ste vy pomohli nejakým spôsobom, je to úžasné. Ja som už bol toľkokrát dojatý z toho. Samozrejme, že takéto cestovanie po celom Slovensku je náročné a niekedy veľmi vyčerpávajúce. A hlavne je to ťažké podľa dátumov a podľa času si všetko usporiadať, pretože ja veľmi veľa cestujem po rôznych krajinách a
už sa mi aj párkrát stalo, že som sa prislúbil na nejaký fans meeting, kde som následne potom nemohol ísť. A to ma veľmi mrzí. Dodnes mi píšu fanúšici, že prišli a boli sklamaní z toho, že ma tam nevideli. Ale verím v to, že teda mi to odpustia, že budeme mať možnosť sa ešte veľakrát vidieť. Reakcie na moje videá sú rôzne, samozrejme, že moja rodina je úžasná v tomto. Oni ma veľmi podporujú, môj brat má dokonca so mnou niekoľko videí a ľudia ho majú veľmi radi. Moja mama ma veľmi podporuje v tomto, ona je asi moja najväčšia fanúšička, ona po týždni, keď nevidie video, už mi píše, že nemá čo pozerať. No a zo známych a z okolia by som možno mohol spomenúť moju bývalú triednu učiteľku Zoju, s ktorou som tiež natočil nejaké videá a tu majú taktiež veľmi ľudia radi. No mohli by ste odísť inak. My potrebujeme súkromie. No, na to tu sme. A môžem robiť hlúposti do toho videa? Môžete robiť úplne Dobre. Lea nám tam robí pozadie. Kšovi. Ahoj Lea. Doteraz si spomínam na to, ako som ho stretla prvýkrát a odtedy bol plnohodnotnou súčasťou mojej triedy. Všetci ľudia si myslia, že YouTube to je úžasná vec. Budete mať veľa fanúšikov, ľudia sa s vami budú fotiť na Instagram, budete mať veľa followerov, veď to je úžasné. Ale veľmi málo ľudí vidí, koľko reálne to zaberie času. Pretože ten content by mal vychádzať nejako pravidelne a ten content musí niekto vymyslieť a musí ho niekto ešte natočiť. To sa asi nedá ani spočítať, koľko videí napríklad nevyšlo nikdy. Keď normálne celý deň, 2-3 dní robíte na jednom videu, ktoré potom z rôznych dôvodov nikdy nevidie. Alebo také tie faily v strihaní a v grafike. Ja sa teda musím priznať, že ja nie som taký ten master, pretože niektorí youtuberi sa vlastne hrozne vyžívajú v grafike a v strihu. Ja sa skôr vyžívam v slove a v obsahu. Ale na druhej strane aj mne sa veľakrát stalo, že proste som nad videom strávil 10-15 hodín tvorby. A niekedy je to veľmi ťažké a najhoršie je to, keď práve to video, na ktorom si dáte tak veľmi záležať, potom nie je také populárne u divákov. A video, ktoré vám len takto napadlo, natočili ste ho za pol hodinu a posterali za ďalšiu pol hodinu, dali ste ho na YouTube, je úplne úžasné a všetci ho milujú. Čiže je to taká dvojsečná zbraň a treba si nájsť to, čo aj vás baví a to, čo aj ľudí baví pozerať. Samozrejme, že YouTube svet a môj offline svet je niečo trochu iné. V osobnom živote mám veľmi rád Lady Gagu, mám veľmi rád popkultúru, pesničky, filmy, knihy, hlavne takéto poéziu ako Milgen Honey a toto všetko. Okrem toho cestovania by sa podľa mňa dalo povedať, že ja som taký veľmi chillový chalán. Mňa veľmi v 3. ročníku na strednej škole bavilo audio a rádio. Mňa veľmi bavilo, ako tá MP3 celá vzniká, ako ten zvuk vlastne funguje. A hlavne teda cez rádio som sa dostal na video. A ďalej mám veľmi rád angličtinu a myslím si, že v dnešnej dobe angličtina je úplne základ. Proste to dôležité. Samozrejme, že všetko toto, čo sa mi deje v osobnom, ale aj v YouTube živote, je pre mňa veľmi dôležité a chcem, aby to nejako pokračovalo a chcem sa nejako ďalej posúvať, lebo 5K odoberateľov stále nie je moja hranica. A myslím si, že mám na to, aby som sa niekam teda ďalej posunul. Je ale veľmi ťažké povedať, dokedy vás ten YouTube bude baviť. Toto je otázka, ktorú youtuberi proste nenávidia a veľmi často sa nás to pýtajú v rôznych rozhovoroch alebo tak. A dokedy plánuješ robiť YouTube? No, ale to nikto nevie. Dovtedy, dokým ťa to bude baviť, dokým si budeš myslieť, že to má nejaký zmysel. Teraz, keď už študujem na vysokej, tak moje priority sa predsa len trocha zmenili, keď to teda porovnám s tými na strednej škole a teda aj na základnej škole. Robím YouTube iba 1,5 roka a som veľmi zvedavý, čo mi táto moja YouTube journey ešte ďalej prinesie. Everybody gives you advice, yeah, on how to live your life, how to live your life. Don't you know that life is full of surprises? You better realize, better